Ahojte, vítam vás v druhom vlogu. Dnes budeme cvičiť, pôjdeme pull day, čiže chrbát, biceps a tak. Pull day mám rád inak aj na cesku, ale to až v ďalšom regeneračnom dni, viete ako. Takže ideme na to, dám si mikinku, rozcvičíme sa, všetko vám poviem a dobre bude. Fungovať to bude asi tak, že vždycky spravím nejaký cvik, niečo k tomu poviem, niečo možno hľadom techniky, na čo sa tam zameriavam. Najprv si dáme rozcvičku a pustíme sa do toho. Ideme pomaly začať a predtým vám ešte poviem jednu dôležitú vec. Cieľom týchto tréningov, alebo celkovo teraz, keď sme nútení cvičiť tak, ako cvičíme, je samozrejme vždycky sa v budúcom tréningu nejako prekonať, hej. Teraz si treba rozložiť aj tie tréningy, aj tú silu na tréningy tak, aby každý ďalší tréning ste dokázali spraviť niečo ešte náročnejšie, nejako to zase troška posunúť, dať tam buď viacej sérií, viacej opakovaní, alebo si to nejako spraviť ťažšie. Čiže dnešný tréning môže pôsobiť, že je troška slabší, respektíve ide o to, že na prvom tréningu sa nejdeme totálne odpáliť, pretože na ďalšom tréningu by sme sa museli odpáliť ešte viac a to možno nie je ani potrebné na to, aby tam ten impuls bol. Každý viete, ako ste cvičili doteraz, na čo je vaše telo zvyknuté, na čo nie. Podľa toho si teraz skúste v týchto cvikoch, ktoré pôjdeme prispôsobiť aj počas sérií a počas opakovaní. Prvým cvikom budú zhyby, pôjdem dneska 70 zhybov, spravím rôzne štýly, čiže na široko, na úzko, kde zapojím viacej biceps, kde tie laty si mi zapojím z viacerých strán, potom budem pokračovať ďalším cvikom. A ešte jednu vec chcem povedať, je to pre mňa teraz tak troška nezvyčajné, pretože som zvyknutý sa zamerať na tréning a cvičiť poriadne. A teraz sa musím zamerať na to, aby som aj odcvičil, ale aj na to, aby som to vám nejako povedal, aby to bolo zrozumiteľné. A zároveň povedať tie dôležité veci. Čiže tento prvý vlog odcvičený, keby nebol úplne perfektný, skúste na to myslieť, ale posnažte sa povedať všetko, ale zároveň to aj odcvičiť. Čiže teraz pôjdeme z hyby na široko, nad hmatom. Dnešným cieľom je spraviť ich dokopy 70 a je to jedno, na koľko sérií to spravím. Samozrejme, prestávku si dám takú, aby som sa stihol vydýchať a poďme na ďalší set. Prestávky udržujte čo najkratšie možné. Druhým cvikom budú zhyby nad hmatom, ale tentokrát nie na široko, ale na šírku ramien. Nasledujú zhyby pod hmatom a budeme striedať úzky úchop a širší úchop. V poradí som chcel, aby bol tu, aby boli priťahy teraz horizontálneho charakteru, hej. Čiže keď cvičíme chrbát, treba mať v tréningu aj jednoducho vertikálne priťahy, čiže keď priťahujeme zhora, ale aj horizontálne. Chcel som ísť tu, ale keďže tu máme mokro, šmíka sa, prší, tak vám iba ukážem jedno opakovanie.
takéto niečo, OK. Ešte si môžete kľudne zobrať rúbsak, naplniť ho naplnenými fľašami s vodou alebo činky, ak máte. Sústrediť sa na predcítenie poriadne, hej, čiže opäť hore idem rýchlo, podržím na sekundu, napnem chrbát, pomaly idem dole, brzdím to chrbtovými svalmi. Vyzerá to easy, ale po tých zhyboch, keď si to dáte, 10-12 opakovaní a potom krátku prestávku, tak to môže dať celkom zabrať. My to ale dneska robiť nebudeme, pretože fakt sa šmíka, nahradíme si to na hrázeri, sa síce šmíka tiež, ale šmíka sa iba na rukách, nie na nohách, takže ideme tam. Chcem sa vám s niečím priznať, dáva mi to zabrať celkom viac, než som predpokladal, pretože zhyby som nezvykol robiť posledný mesiac, dva, takže to dáva celkom zabrať, tak nebudeme opäť tento tréning naťahovať. Nechutný golem, ale nie. Ako som povedal, druhý cvik bude horizontálny, čiže horizontálny príťah. Dáme sa na hrazdu a budeme sa priťahovať horizontálne. Yes. Tomu ver. A idem hore príťah, zadržím na sekundu, podržím dole čo najviac do vystretých rúk, aby som ten chrbát natiahol. Je tam obmedzený rozsah pohybu, není to až taký veľký rozsah, ale ako hovorím, ako ja nechcem, aby to znelo ako výhovorky, ale ja to po tých zhyboch fakt cítim, takže vyskúšajte, ale keď ste silnejší a zatnejší, v pohode, pridajte si viac opakovaní, alebo ešte zaradite nejaké cviky. Zajtra natáčame vlog ohľadom hrudníku, čiže toto bol pull day, zajtra bude push, hrudník, triceps, ramena, deň na to nohy. Skúsim ten vlog spraviť zajtra, zeditovať ho a vyjde zase ďalší deň. Ak sa vám to páčilo, môžete dať like, odber, zdieľať a vidíme sa v ďalšom videu. Čaute.